Priatelia, chvíľu to trvalo, ale Európska únia a von der Leyenová sa konečne vyjadrili k mierovému plánu, ktorý pripravujú Spojené štáty americké. A opäť sa ukázalo, aké majú militantné chute. Hoci názor zaspatej Európskej únie na vojnu na Ukrajine zrejme nezaujíma ani Spojené štáty americké, či Čínu alebo Rusko, Ursula jednoducho musela povedať svoj postoj. Problém je, že očividne vôbec nepochopila podstatu vyjednávania. Rozhodla sa negovať všetky kľúčové body, na ktorých sa zhodujú Spojené štáty a Rusko. Tým opäť dokázala, že je jej bližšie krvi prelievanie Slovanov než skutočný mier. Pozrite sa na jej múdre slova o mierovom pláne. First, borders cannot be changed by force. Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces. Nielenže nepochopila podstatu a zložitosť vyjednávania, ale ani podstatu samotného konfliktu. Ten vznikol na základe utláčania ľudských práv ruských občanov žijúcich na východe Ukrajiny, ale aj ohrozenia ruských bezpečnostných záruk rozširovaním NATO. Je teda pochopiteľné, že zmyslom mierovej dohody musí byť aj garancia pre obe strany, že sa to už nikdy nebude opakovať. A to jednoducho nebude možné, ak bude Ukrajina zbrojiť a mať pod kontrolou Donetskú a Luhanskú oblasť, ako si to Ursula praje. Von der Leyenová dobre vie, že pod jej vedením Európska únia zlyhala a naliala stovky miliárd eur do vojny, ktorá napriek tomu smeruje k prehre a ku kapitulácii Ukrajiny. Aby nemusela priznať vlastné zlyhanie a totálnu neschopnosť, radšej hrá tvrdú vojačku a predstiera zásadovosť aj za cenu ďalších obetí. V skutočnosti je to však len zúfalá snaha zakryť, že všetky jej strategické rozhodnutia skončili fiaskom. Pre mňa je to vojnová štváčka.